Ružinov v závere jesenej časti dobehol zameškané. 10 zápasov bez prehry ho vyšvihlo na druhé miesto v tabuľke. Vicemajster sa do úradujúceho dvojnásobného šampióna pustil bez rešpektu. Už v 3. minúte sa ujal vedenia zásluhou Holeša. Stav 1-0 vydržal až do druhej tretiny. Nitra je sama o sebe podľa mňa motivácia pre každý tým v extralíge, aby sa na ňu vyťahol. Určite oni to sami vedia, tak nemôžu tiež podceňovať každý zápas a určite to aj náš prípad. My chceme samozrejme vyhrať s každým. Majster vyrovnal v 23. minúte, keď sa presadil Kaša. Ďalšie góly padli až v 3. tretine. Hneď na začiatku sa Ružinov opäť dostal do vedenia po góle Kováča. To však vydržalo iba 60 sekúnd, kedy sa trafil hostujúci Mach. Necelých 5 minút pred koncom vrátil vedenie domácim Danko, no Nitra odvolala brankára a opäť vyrovnala. Predĺženie rozuzlil po 2 minútach svojim druhým gólom Mach, Ružinov tak prehral 3-4. Toto bol ozaj veľmi výborný zápas, hralo sa vo vysokom tempe všetky tie 3 tretiny, aj to predĺženie. Celý zápas sme prakticky aj doťahovali a na konci sme mali šťastie, že sme dali ten predĺžený gól, ale obidve mužstvá dneska podali fakt veľmi dobrý výkon. Z časti som s chlapcami spokojný z tej strany, že čo sme si povedali, tak tých 50% to odviedli, preto sme boli aj rovnocenným superom majstrovi a tých 50% ešte musíme dopilovať, lebo ináč sa to nedá. S dnešným zápasom spokojne nie sme, lebo zase sme vyhrávali ešte minútu pred koncom 3-2, to isté ako minulý týždeň z Skalici a zase sme nedotiahli ho do víťazného konca. No, máme síce bod, šnúru sme si preťahli, ale stratili sme dneska 2 body, takže spokojnosť dneska není. Najbližšie sa Ružinov doma predstaví 9. a 10. marca. V posledných domácich zápasoch základnej časti privíta mestských rivalov Jokerit Petržalka a LG Bratislava.